prečo žiť iba pre seba? Prečo si myslíš, že tvoj čas je iba tvoj čas? Mladí sa pre tú službu vedia, alebo nevedia niekedy rozhodnúť, a čo by sme vedeli preto urobiť my, aby sme im v tom pomohli. Nie je to nelákavé urobiť niečo v živote iba tak, pre krásu prítomnej chvíle. Kedy by niečo nemohlo byť iba tak? Prečo všetko musí byť obchod? Prečo všetko musí byť oko za oko, zub za zub? Teraz bola synoda v cirkvi a vyšli dve základné veci, že chýba nám tu odvaha, a ďalší slajd, ktorý vyšiel, bol, že máme tu veľa konzumných kresťanov. Prídu v nedeľu do chrámu, odsedia si v lavici, volačo vypočujú, volačo pošomru, prídu na Vianoce na spoveď a všetky vlastne klapky sú splnené, všetky kapitoly sú odslúžené, tak čo odo mňa ďalej chcete? Ak je to tak títo konzumní kresťania nikdy nemajú právo, morálne právo kritizovať, že sa v cirkvi nerobí to alebo to, že sa hento robí zle to alebo to. Ale nedlžíš niečo Bohu? Nedlžíme my niečo Bohu? Že naozaj chceme stále iba brať a nechceme dávať? Naozaj prečo žiť iba pre seba? Prečo si myslíš, že tvoj čas je iba tvoj čas? Na tvoje koničky, na tvoj beh, na iné úlety alebo cestovanie? Prečo tvoj čas nemôže byť čas pre iných? Čas na službu.